Všetky, čo sú všade, hej? Vyberám už. To som myslel, že tam je to menej, ty. No a ja som si myslel. Dávam ti možnosť sa zajesť s týmto chlebom. Dobre. Dobre. Hádam, nezomrem do piče. Nezomreš, to je jasné, že nie. Tak oslepnem. Nie. Ešte toto. No dávaj. Všetky tieto feferonky, čo sú tu na... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pekné číslo, Fú, pekné ja číslo. 14 chceš? Máš ju tam mať. A všetko naraz musíš hodiť si do huby a všetko naraz začať žuť. To je tak, keď je každá na 4 preložená, tak to sú 3,5 feferonky. Tri a pol feferonky v podaní. Kurva, 30 eur. No, 4 krát prežuť? 3? 3-krát prežuť a môžeš to zajesť chlebom. Mám to prehutnúť? Čo ty chceš? Môžem to aj vypľuť? Nie, prehutnúť. No jasné, že to o ničom. Prehutni. Moc? Koľko? Požuj to, festo rýchlo požuj a prehutni to, ako to pôjde najrýchlejšie. Negrcaj. 30 eur není za vygrcanie. Zajesť to chlebom, ak chceš. Ty kokot. Ja nemôžem dýchať. Ja nemôžem dýchať. Prehutni to rýchlo. Ja nemôžem dýchať, ty kokot. Iba nosom. Dobre, výborne. To sa mi to páči. Ty kokot, čo mám robiť? No, teraz by ti mlieko pomohlo, ale to ti nepomôže.